Inak, toto je Mako, hrá na gitare a zatiaľ sa mu páči. Áno, predstav kapelu iné. Toto je hrá na base a zatiaľ sa mu páči. Toto je Oťam, hrá na bicie a zatiaľ sa mu páči. Toto je Bimbo, Bimbo Kár, Kokotová tvár. Nehrá. Spieva, kričí. Texty píše. A má problém si ich zapamätať. Vlastné texty má problém si A zapamätať. pije to ako pije, no. Tak. Viac ako Bohumil Bláto. A spieva. Aj celú posádku. A zatiaľ sa mu páči. Už 20 rokov sa mu páči. Máš hostinku zase, vieš? Tento? To je Mako. Ma predstavil. Mako hrá na gitare a zatiaľ sa mu páči. A má srdiečko na pravej strane ináč. To nebýva zvykom, ale na pravej má. Opačný. Opačný je, no. A vtáka má vzadu asi potom. To není vták, to je na straté. Yes.